Ahojte, ahojte. Po vyspinkaní z predchádzajúceho záťahu sme boli poslaní naspäť k Bartolomejovi čeknúť, že čo s ním je, lebo že okolo chodia troly. Som trošku na pochybách, že koho tam poslať, pretože problém je, že na tých trolov treba rozhodne kyselinu, tak by to možno chcelo tu na Amiri s jej kyslou sekerou, ale zase možno ich nebude až tak veľa, tak budú stačiť bomby tu na nášho alchymistu s tým, že už má aj prsteň, aby sa mu lepšie triafalo. A v podstate všetci títo štyria týpci, okrem Valérie, potrebujú určite výrazne nabrať. Ja by som to možno skúsil v tejto zostave ešte risknúť, alebo možno by som urobil takúto výmenu. Áno, toto je myslím, že docela fair výmena. A teda pobral by som sa k Bartolomejovi a mám obavy, že to nedopadne dobre. Takže ten veľký save, ktorý sme tu mali, ten sa budem pokúšať zachovať. A uvidíme, že čo potom, pretože mierne povedané som na pochybách. Takže musíme ísť do Lone House, čo je nejakých x hodín cesty. Žiaľ, nevidím možnosť si tu ešte preusporiadať formáciu, ktorá sa možno bude hodiť hneď len čo prídeme do lokácie. Rozhodne by som ale vydal všetkým ľuďom aspoň po jednej kyslej bombe. Ops. A to ešte pred odchodom. No tento chalanisko je úplne bez akýchkoľvek príloh, by som povedal. Amiri, áno, má prepnutú sekeru, plamienky potrebovať nebude. Akurát by som jej možno dal nejaké liečivé lektvary a zase kyslú, no síce vlastne ona to zrovna nepotrebuje. Ekundajo tiež má svoje tie liečivé lektvary, to takisto treba pekne porozdeľovať a povydávať. Ops. Ale no tak, čo to vlastne je? Aha. Dobre. No a nič iné nám nezostáva, ako sa pustiť do expedície. Jo, ideme na to. Fajn, tak sme dorazili do Bartolomejovej lokácie a mali by sme... Mali by sme dozbrojiť a napríklad načarovať aj niečo ako brnenia na tých, ktorí ich majú a hlavne na tých, čo idú do prvej línie. Čiže tu na chalanisko má palicu s brnením, tento týpek si vie dať mágovo brnenie, na Shield of Fate aj tento. A taká Amiri by minimálne mohla nejaký lektvar na to dostať. Čiže takto nejako.
Dobre, máme ich nabufovaných. Tak si to ešte pre istotu uložíme, pretože tie boje nie sú veľmi jednoznačné. A takisto by sme mohli trošku zmeniť zostavu, pretože tak ako tá zostava je, kde tí najopevnenejší boli kdesi v zadku a tí zraniteľní boli dosť mimo. Moment, to potom skôr takto. Hops. Predsa len sme s Ekundajom lepší. Ale sme lukostrelci, takže Amirin Smilodon sem, Ekundajov Havino sem, povedzme. No, tak sme tu. A jednoznačne treba urobiť niečo také, že so, any brilliant ideas? Na Brandeďáka začať páliť všetci. Chalan by si mohol chlípnúť. A kam sa im podelo požehnanie? Výborne, tak zišlo by sa preliečiť. Dobre. Zhromaždíme si partičku. A čeknime si aj zvieratka, pretože zvieratka na tom môžu byť, no aj sú, tak ešte nejaké zo dva tie bliky. A povedzme tu na kolega by mohol zakanálovať. No prosím, tak to malo zaujímavejšie. Áno. A ešte tu na má vlastne ten náhrdelník proti? Áno, má, tak neviem, že čo má až také problémy. V každom prípade si to opäť quicksavneme, lebo je to nebezpečné podujatie. A opäť ideme poza bučky, poza pník k ďalšiemu encounteru, ktorý vyzerá byť fakt parádne nebezpečný. Aha, s bandičákmi sa mlátia. Takže požehnať. Aha, tu je Branded, tak do toho by som začal veľmi aktívne šiť.
OK, toto bolo tuším bez straty desiatky. A opäť čekneme zdravotný stav zvieratiek. Urobil som jeden skrytý reštart hry, pretože z mne neznámeho dôvodu. I grant you death. What's new? A clever. Mi prestáva vypisovať. A tu je brandeďák, no nič. Oh, Seraph, I see your light. Ako, keď je viac brandeďákov, tak je to dosť nebezpečné. No a teraz to už musí len kolegyňa so sekerou dokončiť. Obe zvieratka sú ready. Až na to, že zase si musíme čeknúť, že v akom stave. No, ako ktorý. Takže zase dáme Tristianovi. A má požehnanie, dobre, ale mohli by sme mu dať aspoň nejaké liečenie. Fajn. No. Fajn. Koniec filmu. What's that? Nové pásce. This is not possible. Celkom som sa uhol, takže nemyslím, že by to bolo až také zlé. Aha. Branded a normálny. Takže Brandeda. A tu na chalanisko by mohol uplatniť jaj. Mohol by aspoň nakúzliť na seba ďalšie kolečko zbroje. A tu už nemá, tak to je blbé. Aspoň lektvar keby mal. Má? Nemá. No, bude si chalan musieť dávať pozor. Zaujímavé. A opäť proste kontrola zvieratiek. Sú na tom celkom dobré.
Aha. Time's not waiting. Depend on me. Nowhere to run. Quiet, I'm thinking. Uha, tam je ďalší fortituďák. You see that? Dobre, myslím, že by sme mohli sem a tu je teda ako docela slušný náklad kade koho a kade čoho, takže zase požehnať. No nie, on by mohol požehnať a my by sme mohli proste zasa začať. Aim true. A čo by mohol tu na borec? No má tento kostitras, tak aspoň kostitras by mohol. Výborne, takže brandeďáka zase musím vlastnoručne. Trpajzlík je na tom docela zle. A kde je? Amiri, prečo neútočí? Aj zvery máme v pohode, teda neviem, či v pohode. Áno, v pohode, len ľudia nám tu nejako mrú. Grotus awaits us. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Výborne, takže sme skoro komplet. Dokonca u väčšiny z nás ešte pretrváva požehnanie, čo je veľmi podarené. Aj. Takže niektorým to požehnanie zjavne nerobí dobre.
No a tou kyslou bombou by mohol tu na borca odpísať, tak, dobre. Takže potrebujú zvieratka nejakú tu dopomoc. The end draws near. Čiže psíky kde? Tu pes potrebuje trošku viac. Ktoré kúzlo môžeme skonvertovať aid. Alebo požehnanie. Magritium Turinos. Dobre. OK. Aha. Fajn. Mhm. Ready for anything. No, čo by ešte mohli ako pomôcť? Keď už aj im pomaly končia kúzla použiteľné. Aha, to je dobré. Ona Adayana. Mhm. Modlitba moc nezaberá teda vlastne. To je brandeďák. Tak toto bolo tesné, ale celkom dobré. A kde je druhý Hamino? Tu. Dobre. No, zvieratka sú na tom dosť blbie, takže... Right here, my friend. Výborne. A áno, sú tu proste určité pochybnosti, že... Aha, to je jeden z tých, čo sme už našli. Run!
them! Iha, ďalší. No a my jej musíme zdvihnúť za každú cenu. Výborne. Čiže inak povedané je to tými trollmi dosť zamorené. No mohol by som teda ešte toto skúsiť. This is not possible. Aha. Čiže je to na mňa príliš. No ešte tu na týpek by mohol skúsiť. Podarilo sa, výborne. Takže zostáva otázka, že či sme vybrali so všetkými trollmi, ale myslím si, že áno. Iba že by nie. Amiri dnes zjavne ešte nefungovala ako liečiteľka, čo je trošku chyba, lebo ona má samozrejme tiež tieto schopnosti. A teraz si to užije. Lebo ideme dolu do laboratória. Takže Amiri. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Ona už má dosť životov, takže... Magritium Turinos. Tak. Zaujíma ma zdravie zvierat. Aj, takže tu na Havino... Ekundajov je tiež v problémoch. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Je na tom lepšie? Okus. Ešte by mohla sama seba trochu. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Tak. Takže poďme sa trošku naspeedovať. Time's not waiting. Požehnanie. A ochrana pred zlom. Modlitba. Here I am. See. I'm open to your orders. Rýchla streľba a... Inimosi travisi. Tak. A poďme. No, takže... Šup.
šup. A Swift akciu, šup. Super. Vyzerá to, že sme Delgada zachránili. You forced my hand. All according to plan. Repent. What you want? No má tu ešte niekto liečenie? Magritium Turinos. Má, ale moc to neúčinkuje. Áno, áno. Bič mu ukradli? No dobre. Čiže je dead. Local of resistance 2, last intelligence plus 4. A Arcane Protector, dobre. Má tu toho trolla? Nemá. Takže... v každom prípade môžeme vyliesť von. Toto sme mu už vykradli minule. Škoda, že bol nezachrániteľný. To sa mi veľmi nepáčilo. Ale slušný počet bodov v každom prípade za to všetko bol. Tak ešte by sme mohli prezrieť zvyšok tých jeho končín, či náhodou napríklad nenájdeme ešte nejakú, čo ja viem, nezlikvidovanú pascu a podobne. In due time. Ale v každom prípade máme Cloak of Resistance ďalší. Čo je fajn. That is not far. Takže môžeme poupgradovať. Čiže ja mám plus jednotku, ale zase moje savey nie sú také tragické. Že on má plus dvojku. Ako postupne by sme mohli tie kabáty tým jednotlivým členom proste pomeniť za lepšie. Tak. Dôležité je, aby každý mal proste Last Intelligence plus 4, to je úžasné. A toto je... vynikajúce. A toto... drtič.
plus dvojka. Kijak. Tak zaujímavé, ale nie veľmi použiteľné pre väčšinu mojich poddaných. Dobre, poďme domov. Zrovna Octavia mi dosť chýbala, by som tak povedal. A ako sa nám toto updatelo? A prečo sa toto neupdatelo? Aha, Guiding Beacon. Čo už? Čiže inak povedané, nie je to veľmi jednoznačne naformulované, no ako povedzme si to takto, že áno, sú tu na. A prečo je to preznačené na Troll Wilderness? No dobre, pôjdeme tam. Ale nie hneď, ideme domov. Potrebujeme preskúpiť, prezbrojiť a tak ďalej. A najprv ideme popredať veci. Čiže je jedna ráno a my ideme úplne brutálne obchodovať. V tomto sa mi páčil ten prístup, čo mali u Morrowinde, že proste obchodníci mali od do a basta fiddly a nikto s tým už nič potom nezrobil, keď nestihol. Toto sa môže zísť napríklad pre tieflingice, ktorí mi určite... Toto by bolo dobré, no, keby to... A toto je vynikajúce. To by som dal buď... To by som dal buď Octavii... Alebo by som to dal... Linzy. Uvidíme. Čiže za 200 toho predávame. Čau. No nemáme tých peňazí až tak veľa.
ideme do Trónnej, kde predpokladám, že za ten deň sa toho tak veľa nestalo. Máme aj nejaký artefakt pre Storytellera. A pravdu povediac, ja by som možno ten veľký kijak, ktorý je teda oversized, aj predal, pretože nevidím nejaký veľký význam v tom držať ho. To nie je zbraň, ktorú môže hocikto používať. OK, teraz tieto zvyšné veci by som išiel cez inventár a... teda... tu na slečný myslím, že sú na tom... dobre, čiže... táto má savey dokopy 14, táto viac, takže táto si zaslúži viac pláštik. Čo sa týka inteligencie... tak tu má plus 2, dáme jej plus 4. A má meč. Ja by som jej možno dal aj... Dosť výrazne vylepšilo. OK. Tam uvidíme, že na čo ju našpecializujeme. A teraz, kto ešte používa inteligenciu? No určite ona, pretože pre ňu je to jedna z základných vlastností. No, tento inteligencie moc nepobral. Inteligencia je vždy dobrá, ale niekedy tam sú proste problémy. 19, výborné. Čiže buď trpošový, ktorý za chvíľu bude povyšovať. Ak nemá lepšie, aj tu by sa dala použiť. Aj tu by sa dala použiť. A aj tu by sa dala použiť, takže... a aj tu. Tu je na tom úplne neuveriteľne. Koniec koncov môže to mať aj na jej počet kúziel, čo sa vie naučiť vplyv. Jasne. Dve pavučinky sú lepšie ako jedna, že? Takže kto má voľný slot na... niečo ako IQ, prídavok. Ja si myslím, že zatiaľ by sme dali Christianovi.
aj keď mu to možno veľmi nepomôže. No, vlčie košky zatiaľ odložíme. Tak, to sú nie vlčie, to sú Skullhoundov. Dobre, myslím, že sme na tom celkom fajne. A môžeme ísť čeknúť vládnutie. Pravdepodobne nebudú žiadne veľké zmeny. Máme 8 až 9 dní do konca eventov. Trade agreement s Mivonom. No zrovna to nemá kto vyjednať. Obnovenie taldanských baní tiež je, povedzme, že problematické. Takže za 8 dní by sme mali prísť naspäť. A vidím to tak, že najlepšie, čo môžem urobiť, je prehrábať sa cez spellbooky všetkých ľudí, ktorí môžu čarovať. Že či sme náhodou na niečo u nich nezabudli. Hlavne u tých, čo kúzla memorujú. Či netreba niečo zmeniť a podobne. Barkskin je výborná vec a Cat's Grace to nie je až také, aj keď vie to dať bonus k AC. Určite. Bez kúziel tu má nejaké kúzla, no ale také menej obvyklé. Kineticita je kapitola sama o sebe, inak je mu tak dať, no ale on skôr na tú charizmu ide. No a samozrejme tu na milosť slečna, to je iný level. Ja by som jej dal skôr tie Magic Missiles, tie sú vynikajúce. To je podľa mňa tiež lepšie ako zrovna spánok. Takto. Dobre, takže vlastne sme skončili. Ešte si prejdeme inventáre. No jej by sme mali dať niečo lepšie, ale nenapadá ma, že čo. Fireball je vždy dobrý. Kyslý šíp tiež.
Výborne. Teraz. Požehnávať môže aj tu na pani kolegyňa. Dobre, v podstate sme na tom relatívne slušne. Ešte by sme mohli predať zabudnuté drahé kamene, ako pozerám, ale to nie je nejaký výrazný. Nerysuje sa z toho nejaký výrazný zisk, tak by som povedal. Čiže in due time. Môžeme sa ísť vyspať. A je síce ďalší deň, ale nemalo by byť vôbec nič nové, lebo tá nie, že ďalší deň nie je ten istý deň, takže by nemalo byť nič nové. Presne tak. Ja sa obávam tu naprideliť niekoho na, tie, na niektoré z tých vecí, pretože tie neutečú a ak sa zjaví nejaký event zrazu z ničoho nič, tak by sme nemuseli mať ľudí. A to by bolo zle. To by bolo veľmi výrazne zle, takže momentálne sme v takom stave, že mali by sme už čo najrýchlejšie uťať trolie nájazdy, čiže bez nejakých veľkých, bez nejakého veľkého váhania by sme mali v priebehu niekoľko málo dní dotiahnuť vyhľadenie tej pevnosti. Zjavne nám nič iné netreba. Vyzerá to, že do tej pevnosti musíme ísť s Ekundajom, ktorý na tom má nejaké svoje záujmy. Musíme tam ísť s trpaslíkom, ktorý nás o to vyložene požiadal. A vyzerá to, že eminentný záujem má aj Jubilost. Čiže týmto pádom máme 4 pozície jasné. Akým spôsobom vyberiem tie zvyšné dve pozície, to je otázka. Ja mám také nutkanie, že zobrať asi Octaviu kvôli odomýkaniu a pasciam, ale rozhodne teda by som zobral aj niekoho namakanejšieho. Čiže buď Amiri, tá ale ide pomerne rýchlo ku dnu, alebo Valériu, ktorá je proste fakt tank, ako sa patrí. Takže je to také, no, na pováženie. A ďalšia vec, o ktorej rozmýšľam, že či by sa mi neoplatilo niektorých ľudí rýchlo povýšiť. Takže poďme na to. Amiri chýba, no, 2000 voláčov, to je relatívne dosť. A necelých 2000, 1500 chýba Ekundajovi, to je v pohode. Len pár drobných chýba túto trpaslíkovi, to je úplne v pohode. Ono to vyzerá, že naozaj oni sú veľmi blízko postupov. Máličko chýba aj Jubilostovi. Pomerne dosť chýba Tristianovi a pritom ten by to možno potreboval najviac. Valéria na to nie je veľmi odkázaná. Tá ešte potrebuje dosť. Lindsay je ďaleko od postupu, Jettal je v pohode. No a tieto dve, tie vezmem potom niekde trošku inde. Octavia takisto nemá k postupu až tak ďaleko. Takže ona je kandidát na
šestku, celkom ohnivý. On má ďaleko od šestky, ďaleko od šestky, ďaleko od šestky, má šestku. Ďaleko od šestky, má šestku. Tohoto tam chceme dostať, to je jasné. Veľmi blízky šestke, veľmi blízky šestke. Tiež blízky šestke, takže týmto sa nám celkom ujasňujú pozície. No, ono tu Amiri by sme potrebovali hlavne kvôli tej jej, ako by som povedal, Amiri by sme potrebovali hlavne kvôli tej jej sekere kyslej. Ale vieme ju nahradiť jedným dvomi kúzelníkmi, ktorí majú kyslý špliechanec, čiže tam je úplne jedno, že či by som zobral Octaviu alebo Rega. Obaja to majú. Takže na základe toho skúsim nejako určiť, že ako vystrojím všetkých týchto mojich na ďalšiu expedíciu. No a keďže sme vyspinkaní, tak môžeme vyraziť do terénu. A rozhodol som sa, že či už s nami Octavia pôjde alebo nie, tak kvôli všelijakým pasciam a podobným srandám by som mal kúpiť tie zlodejské rukavice. Ono vlastne na tie je taký bonusisko, že by sme sa mohli aj bez Octavie celkom úspešne zaobísť. Len je otázka teda, že či nemám radšej kúpiť nejaké účinnejšie artefakty, čo sa týka hlavne strelby a podobne. All according to plan. Takže predám mu ešte týchto 7 kusov, čo je zanedbateľná sumička. A idem pozrieť na tie rukavice, alebo potom môžeme pridať vylepšenie lukostrelcovi nejakému. Čiže 4000 stoja. A toto 11. Fú. Ja by som možno ešte počkal. Aj keď je pravda, že toto je veľmi zaujímavá investícia a navyše nám ostane 5800 peniaz. To sa môže vrátiť za nedlhú chvíľu. Asi sa na ne ulakomím. Dobre. Čiže budeme ich nosiť so sebou. Bez ohľadu na to, koho so sebou vezmeme. A do budúceho dielu si skúsime rozmyslieť, že koho vezmeme so sebou a kam pôjdeme ďalej.